Ty jsi to vlastně říkal v jednom rozhovoru, že umělec by měl primárně tvořit pro sebe, tak aby vlastně jako on s tím byl spokojený a ne se přizpůsobovat nějakým trendům. Myslíš si, že ta tvorba dneska tomu jako tak odpovídá? A nebo naopak se přizpůsobují těm trendům? Áno, no, je to zase, ono sa to mení, tá generácia. A nemali by sme úplne všetko sa zasekávať v tom, že ako by sa to vlastne malo robiť, lebo predtým to tak bolo. Je teraz fakt, že napríklad v Českej republike českí interpreti sú omnoho, a teraz nejak vzlom to nechcem povedať, ale omnoho vypočítavejší, ako napríklad slovenskí interpreti. A to hovorím skôr v čase, že tí Češi sú, že to berú viac ako prácu a vedia, že keď budú robiť nasledujúce kroky, ktoré proste by mali robiť, tak to nejakým spôsobom zvýši ich kredit, ich monetizáciu, všetko. Slováci sú stále akoby ešte často takí, že hrdí a to ego tam prevláda viac nad tým rozumom. Hej? Že nespravia proste niektoré kroky, lebo si povedia, že ja sa nechcem s niekým deliť o tú moju prácu, alebo ja nechcem, aby niekto povedal, že toto je úspešné kvôli niekomu inému ako mne. Hej. V tomto napríklad sú viac popredu Češi, akoby, alebo Česká republika a aj som zabudol, aká bola otázka. No, spíš, jestli to je právě přesně tak, že se dneska ta tvorba takhle tvoří. Áno, ale tvorí sa presne, ale ten TikTok to ale nás naučil, hej, tých interpretov to naučil, je to ich práca. Práca interpreta je vytvoriť takú hudbu, ktorá ho bude živiť nejakým spôsobom, ktorá sa dostane najviac k fanúšikom a bohužiaľ teda naozaj ten TikTok naučil 30-sekundové alebo 15-sekundové musíš prostě zaujmout jako během, i na tom Spotify, že musíš zaujmout během prostě pár prvních sekund a pokud to neuděláš, tak dává další člověk jako skip prostě a nezajímá ho to. Je to tak? A když si, nevím, zaspomínáme na písničky, jako, který poslouchali třeba naše rodiče, nebo takhle jako Pink Floyd, že, kdy máš prostě jako 15-minutovou písničku a první 3 minuty z toho hraje, nebo dělá někdo jenom sténa, tak vlastně jako to by dneska podle mě nebylo úplně moc reálný. Ale zase na druhou stranu aktuálne dostávajú pozornosť niektoré pesničky, ktoré už dávno by nikto v živote si nekúpil na platní, nikto by si na to nespomenul ani na CDčku, ale dostali sa náhodou do nejakej vlny TikToku a zrazu sú to tracky, ktoré vytvárajú, že možno niektorí interpreti už 20 rokov nedostávali peniaze, alebo sa ich neživila ich hudba, a aktuálne sú naozaj v balíku vďaka tomu, že ich hudbu zase objavila nová generácia. To je pravda. Že v nějakém seriálu se to třeba objaví, Stranger Things, prostě stará písnička najednou to vyletí. Nebo nějaký mím, že jo, takový ten chlápek na té Takže tu sme zase asi pri tej otázke, že vlastne si myslím, že tá doba dnešná je o mnoho férovejšia k tým interpretom. Že vlastne na konci dňa zase záleží na tej hudbe, ktorú robíš. Keď je dobrá, keď je kvalitná, keď sa nejakým spôsobom dokáže dostať pod kožu fanúšikom, tak sa proste dostane ten úspech. Že nemusí to byť s tými billboardami, nemusí to byť, vieš, tým marketingom a tým peniazmi, ktoré by do toho niekto tlačil. Ty už si to tady trošku nakous, ta Česká republika versus Slovensko. My už jsme to tady probírali s Andrejem Kiskou. Proč si myslíš, že tolik mladých, úspěšných, ambiciozních Slováků jde do České republiky? Tak ste západnejšie. V prvom rade máte metropolu, my máme malé mesto, my máme veľké mesto, dáme tomu, nazveme ho v úvodzovkách, že my žijeme v Bratislave veľké mesto, vy žijete v metropole. To už je proste, to je dané. Každý ambiciózny človek vždycky chce ísť za niečím lepším, minimálne to skúsiť. Povedzme si pravdu, v tej Prahe je to fakt ten život skvelý, pretože zaprvé sa všetci dohovoríme, ešte si rozumieme na šťastie v rámci akože našich jazykov. Takže ste väčší, ste taká lepšia Viedeň pre nás, lebo sa tu aj dohovoríme. Ďakujem tomu. Ja si myslím, že keby vo Viedni sa rozprávalo, že sme sa dohovorili slovenčinou, tak je o mnoho viac Slovákov vo Viedni ako v Prahe. Lebo je to aj bližšie, vieš, veľa ľuďom z východu nevyhovuje, že chce ísť za rodičmi, že tu žijú, majú radi tú Prahu, ale proste tí rodičia nám stárnu, podobne. Chceš vidieť rodičov raz za 2 mesiace, no ale nechce sa ti cestovať 8 hodín proste do Prešova, vieš, a podobne. Takže tá Viedeň by bola určite atraktívnejšia, ale proste my sa tam nedohovoríme.